Ahojte, moje meno je Roman Srnka a dnes tu máme druhú časť zo zaujímavých miest v Prahe. V tejto časti sa pozrieme na zaujímavé podniky, v ktorých si môžete oddychnúť s vašimi priateľmi, či už pri pivku, či už pri nejakom drinku, vodnej fajke, alebo sa pozrieme na zaujímavé gastro. Ako prvú destináciu vám poradím našu najobľúbenejšiu reštauráciu, do ktorej už chodíme 3 roky po sebe stále s našou partiou, a táto reštaurácia sa volá Bredovský dvúr. V tomto Bredovskom dvore varia vážne výborne. Pomer cena kvalita je na dobrej úrovni, ako môžete vidieť na týchto fotografiách. Majú veľmi rôznorodé menu. Môžete tu vidieť napríklad knedlík s hubovou omáčkou a s bravčovým mesom. Môžete tu vidieť taktiež aj napríklad burger s hranolkami, kuracie krídelka, šalát, sviečkovú. A je toho tu vážne veľa, čo ponúkajú. My už to máme ako tradíciu, tento podnik. Pokiaľ do tohto podniku by ste chceli ísť vo večerných hodinách, určite vám odporúčam si spraviť vopred rezerváciu, lebo vo večerných hodinách je tento podnik úplne plný. To znamená, že aj na bare nenájdete voľného miesta. Pokiaľ chcete zažiť gastro na o niečo ešte vyššej úrovni, tak vám odporúčam reštauráciu Tiskárna na ulici Jindřišská. V tejto reštaurácii vám ponúknú veľmi bohaté menu. Na týchto fotografiách môžete vidieť nejaký ten náš výber, ako je napríklad sviečková alebo panenka. Tu som napríklad vysmiatý z klasického tataráku. Samozrejme porcie sú o niečo menšie, čiže ak sa chcete vyslovene najesť, tak musíte ako v mojom prípade si objednať 2 porcie jedla, ale podľa mňa za ten zážitok z gastra to určite stojí. Ako tretiu lokáciu vám odporúčam Malostranskú pivnicu. Tento podnik je blízko situovaný Pražského hradu, to znamená, že nejakých 5-7 minút zbehnete z Pražského hradu dole a máte tam túto reštauráciu ako po ruke. Odporúčam vám si v tejto reštaurácii maximálne sadnúť na nejaké pivko. Pivko sa tam určite oplatí. Čo sa týka gastra, my sme až tak spokojní neboli. Je to určite subjektívny pohľad a toto video by malo byť situované samozrejme aj na nejaké naše osobné pocity, aké sme mali v tej reštaurácii. No doslova účtovali vám tam za všetko. Je to taká menšia turistrep, ale dá sa to prežiť. My sme sa tam vcelku dobre najedli, ale treba rátať, že tam bude o niečo vyššia cena, ako je obvyklé. Štvrtý podnik, veľmi dobrý podnik, ak chcete si sadnúť na veľmi rôznorodé pivko. Tento podnik sa volá Pivní Istota. Bohužiaľ z tohto podniku nemám veľmi veľa materiálu, ktorý by som vám ukázal. Mám tu iba jednu krátku live fotku, ale to aspoň hovorí o tom, že nebolo kedy fotiť, ale sme sa veľmi dobre cítili v tomto podniku. V tomto podniku sme boli ešte v roku 2021. Odtedy sme tam bohužiaľ neboli, čiže neviem vám dať nejakú aktualizáciu po tých 2 rokoch, ale vtedy sme tam boli veľmi spokojní. 5. lokácia, opäť v tesnej blízkosti Pražského hradu, je reštaurácia Kuchín. My sme v tejto reštaurácii nejedli, my sme sa tam zastavili iba na pivko, ale keď sme videli to menu, čo tam majú, veľmi to bolo lákavé za veľmi priaznivú cenu. Pivko tam nás vyšlo nejakých 62 korún v roku 2022 a rozprávame sa vážne o destinácii, ktorá je v tesnej blízkosti Pražského hradu. Takže táto lokalita je mnou veľmi odporúčaná. Pokiaľ si chcete ísť sadnúť na vodnú fajku priamo v centre mesta, tak vám odporúčam Šiša bar, ktorý sa nazýva Foggy. Je to, ako som spomínal, úplne v centre mesta. Máte tam veľmi zaujímavý výber vodných fajok. Ja to hodnotím ako veľmi dobrý priemerný šiša bar a napríklad nás tam dýmka stala v roku 2022 495 korún a staroprameň politrový stál 75 korún. Ak vás tento podnik oslovil, tak majú ešte druhú prevádzku, ktorá sa nachádza v tesnej blízkosti hlavnej železničnej stanici v Prahe a tento podnik je opäť rovnako situovaný, čo sa týka výberu vodných
dobrých fajek, výberu čajov, výberu pivka, to znamená, že ceny sú úplne identické ako v centre mesta a keď sa pozriete na nejaké tie fotografie, ktoré tu mám, nie je ich veľa, tak je to tam pekné a príjemné počas dňa. Neviem, ako je to tam vo večerných hodinách, ale my sme sa tam cítili veľmi fajn. Keďže naša partia veľmi preferuje rôzne takéto šiša lounge, kde si viete sadnúť do gaučov, oddychnúť si, objednať si teda nejakú vodnú fajku, tak 8. bod sa opäť bude týkať takéhoto šiša baru a ide o Cartel Lounge. Tento Cartel Lounge sa nachádza nie úplne v centre Prahy, ale nie je problém tam prísť mestskou hromadnou dopravou do nejakých 5-10 minút a keď sa pozrieme na tie fotografie, tak je to tam opäť veľmi, veľmi zaujímavo, útulne spravené, rodinná atmosféra, veľmi odborná obsluha, takže pokiaľ máte aj nejaké vyššie nároky, určite vás v tomto podniku nesklamú. 9. podnik je opäť zameraný na taký lounge, v ktorom opäť robia vodné fajky. Ide o kaviár Prague Shisha Lounge Bar, ktorý je veľmi útulný, veľmi super rodinná atmosféra, hudba tam nehrá úplne na hlas a cítite sa tam veľmi komfortne, veľmi príjemnom zázemí a máte k dispozícii rôzne spoločenské hry, ktoré si môžete bezplatne tam zahrať. Sú tam veľké stoly, to znamená, že pokiaľ máte aj partiu o nejakých 10 alebo 12 ľudí, bez problémov sa tam usadíte. Obsluha opäť milá, chalani, čo tam robia vodné fajky, tiež vedia veľmi veľa povedať k tejto tématike, majú bohaté skúsenosti, takže za mňa taktiež odporúčam. 10. podnik je kaviareň v blízkosti Národného divadla, majú tam veľmi zaujímavé menu, ktoré som si musel odfotiť, majú tam veľmi super výhľad na čas Prahy, ja som si tam dal espresso, káva baječná, ale skôr tam ľudia chodia kvôli tomu zaujímavému výhľadu, takže ak napríklad neviete, že čo na konci vášho výletu, kam si pôjdete sadnúť s vašimi priateľmi a oddychnúť si ešte predtým, ako vám pôjde napríklad nejaký vlak domov, tak túto kaviareň Nona veľmi odporúčam. A ako poslednú 11. vec, na posedenie som si nemohol odpustiť nespomenúť RegioJet. V RegioJete si viete objednať rôznorodé gastro, ktoré stojí veľmi málo peňazí a dostanete pomerne veľmi veľa muziky za vynaložené peniaze. Ja si tam vždy dávam koláče, ktoré stoja až 30 centov v štandardnej triede. Tieto koláče stoja za to. Môžete vidieť na fotografiách, ako som vždy nadšený. Minule na ceste domov som si tam dal aj sushi, ňoky s bazálkovým pestom a taktiež aj paradajkovú polievku. K tomu nejaké 2 koláče, croissant, nápoje a celé ma to vyšlo nejakých 10 eur. To znamená, že pokiaľ nemáte čas počas celého dňa sa niekde nájsť, tak RegioJet vás v tomto nesklame a ja som bol vždy spokojný s ich službami, lebo je to veľmi lacné, povedzme si na rovinu a oplatí sa tam nájsť. Toto bolo za mňa 11 takých miest, ktoré odporúčam navštíviť s vašimi priateľmi, rodinou, kamarátmi, ak si chcete ísť niekde oddychnúť, sadnúť v centre Prahy. Budem rád za každú vašu spätnú väzbu, taktiež budem rád, ak sa podelíte so mnou s vašimi nejakými nápadmi alebo teda miestami, ktoré vy preferujete v Prahe. Moje sociálne siete nájdete dole pod videom a ďakujem za váš čas a majte ešte pekný deň. Ahojte.